No servus kamoš, tá čo? Jak Michal, jak žiješ? Hej. A čakal som, Michal, kde? Ja čakal som tým palíkom pevnice a lutujem ťa, Maro, teraz. Vidím, že už si v pohode od tej bitky. Áno, len pevnica bola strašná zima. Už ťa nikto nebije? Nikto ťa už nebije? Zatiaľ? Nikto už, chvála Bohu. Už bez nic, už nikto hej. To máš, Michal, daj si zatiaľ, som ti našiel iba na rýchle. Tu je polievočka teplá. Hej, horúco polievočku tam máš. Máš polievočku, je trošku tam. Hej. Máte akú lyžičku? Jo, nemám, nie, to čo to vypiješ, to je tak iba, to otvoríš. Ja lyžičku, tak lyžičku. Nemám už ani plastové, nemám nič. Prepač. Hej, nemáš začo. No jak ináč sa máš? Toto tam máš. Toľko ti Peter, že balíko, vieš, dneska som neprišiel, čakal som vás. Nie, že čakáš. Jo, Michal, to ešte týždeň nedá, čo bude balík, vieš. A máte ešte pre mene? To bude, čo nemám nič teraz, Michal. Ja mám problémy teraz trošku, vieš, chodím po lekároch, s očami aj tak. Takže... Ale kedy budete mať? Ja ti ospravedlňujem. To ja ti dám vedieť, neboj sa, už možno, že týždeň. Hej, možno. Jaj, no vidím, hej. No, Michal, no, sa tešíš. Centom som ťa lutoval, ale ja neviem, čo sa ti ten tom, už by sa dala mali spreč. Hej. Na toto, na vyšetrenie ísť. Lutujem ťa, ale ja neviem, Vaško, nahlásil to do tomu, psychologa. Hej. Ja som vám ptal, ste poriadku? Nič, oči, chápeš? Viete, bo znala som, pána som raditeľa, viete, Vašku, a že treba na vyšetrenie ísť. Operácie, no. Dokladne nám, tu Michalovce nie, ale potom na vyšetrenie. Hej. No, počúvam, to na vyšetrenie treba ísť, na vyšetrenie to počul som, viete. Chápate, nie, Peter? Ináč v pohode, už nikto nič do teba neskáče, alebo čo? Ako? Neskáče nikto do teba, alebo dačo, ak si tedy spadol naposledy od toho úrazu? Viete, lebo dobre? Ja čakám, viete, Vašku na vyšetrenie. Tu oďa Michalovca, to dobre sa zadokládli, len máme tomto, viete, ešte rodný list treba Kalajovi. Na vyšetrenie Michalovce, Bratislava. Viem ťa, more, Peter. Tá, neviem, bo troška sa mi zhoršilo. Počúvate, a ten balík máte pripravenú? To vraj sa pripravuje, tak neviem, uvidíme, ja musíme čakať, Michal, to je prekvapenie. To možno týždeň aj niečo, neviem, to záleží od toho, od darcu, že či sa rozhodne, či to pošle, či nie, vieš. Počkajte, na oblečenie, ale... No, kabát viem, že bude, chlapčenský kabát. Máš kabát. Trička, nejaké bokanče. Hej, áno. A nejaké hudbu, no, tak som mal počúval pevnice, a kamera neviem, kamera neviem, ale hudba viem, že bude. Dobre. No, nejaké sladkosti a... No, Tiborová, hej, to je ona. Hej. Daj ti kivu. Tiborová, pozriem, no, Tiborová, no to je ona, Tiborová. Zatiaľ, chvála Bohu, že ešte tá zima je taká, no akurát, no ale aj tak. No však, máš tam čo, aspoň na čom spíš teraz, aspoň máš dačo nejaké dačo zohnané, bo či kde si teraz, v nejakej budove, či kde to si, v nejakom garážu si nejakom plechovom, či kde to si? Kde, v pivnicách? V pivnicách si, no. Tu som, viete, dole. Dole? Kolo za Maďara. Hej. Je tam vodia, len trochu vodia, to nie. Hej. Lutiem ťa, more, čo som má robiť? A tak chladne už vonku. Dobre, Michal, veď určite, ak dačo bude, vieš, ja sa ozvem určite, alebo ti poviem, keď aký balík bude. Bude, áno, ja viem, chceš dačeky, áno. Áno. Čo tam bude, večer tam bude, večer nie. Hej, dobre. Na čo budem brať, na čo tam bude, nič. Hudba tam bude, čo tam bude? Sladkosť, jeden klemánovky tam bude. Hej, neviem, uvidíš, to sa nechaj prekvapiť, možno, že bude taký darca dobrý, že ti pošle niečo dobré, no? A ešte to by som chcel nejakú, čo? Počujem na hudbu. Na hudbu chceš dať čo? MP3. Aha. No tak MP3, už si zmenil kazety na MP3 konečne. Čo? Vítaj v novej dobe. Ako? Že vítaj v novej dobe, že si konečne zmenil kazeťak na MP3. No však ne, pretože hudba môže byť napríklad to hudba na MP3. Áno. Sluchátka má to nahráta tam. Také moderné, disco Enrique. Áno, ja viem, čo ty chceš. Máte nejaké tam hudby. Hej, no ináč čo si zažil? Teba dekedy nájsť táto... No však práve, Peter. Bože môj. Čo ďalej riešiš? Ty stále chceš, že to tie blavy, alebo kde to? Čo to vlastne chceš? Tak balíky už chceš všetko, ale pozriem mojho kamaráta tým balíkom. Hej, kamaráta. Na balíke by som chcel nejaké chlapcenské, nejaké zimné veci. Na oblečenie a nejaké hudbu, a nejaký mobil, alebo nie tak sluchátko to môže byť, MP3. MP3, no toto môže byť nejaký mobil, dotyk už. Aj teplé nejaké zimné veci, nejaké hudbu na počúvanie. Dobre. A uvidíš potom. No, čo budeme ešte pár centov na zuby. Dobre, okej. Keď dačo bude, tak ľudia. Ty hlavne sa drž, ty.
Dobre. No, čo ešte povieš na záver? Že sa tešíš na sviatky, že? No však práve. No, A keď bude balík za mesiac? Nie, to možno, že skôr príde, neviem, týždeň a pol, dva, neviem, bo už za chvíľku sviatky sú, takže uvidíme, keď bude, hneď sa ti ozvem. Lepšie sviatky, to lepšie zakrútia a potom príde Michal, Masce to, balík a potom príde v zakrúbu. Nechaj sa prekvapiť. Dobre? To sa bude prekvapať, čo som ti, to bude rozkaz. Dobre, už si priprav nejaké... Počkajte, tu bude pod stromčekom. Asi, uvidíš, nechaj sa prekvapiť. Pod stromček nie, lebo nechcem potom... A priprav si nejakú vinčovačku hlavne. Čo? Nejakú vinčovačku si priprav. No zavinčuješ, ne? Do nového roku. Počkaj, to kedy sú Vianoce už? No už za chvíľku, 2 týždne, alebo tak necelý už. No skoro, ne týždeň, viac, 2. Niečo, no, 2 týždne, alebo tak už, no. Takže toľko, Michal. Hlavne sa drž, no. Dobre, takže ja potom zabudnem potom, hej, dobre. Som rád, že si v poriadku, no. Tak dobre, hej, potom zabudnem. Hlavne ty nezabudneme, neboj sa, keď dačo bude, Michal, vieš, že stále ti dám, keď mám šancu, alebo dačo. Balík, všetko to mám balíkovať, hej. Ty balík, ty sa na ten balík tešíš, no dobre, hej, preto. Ale potom základ, Michal, mám pre teba balík, ale nie pevnica, hej. Áno. Dole nebe som tak zbrzol, mal. Ja viem, že už je zima, už je chladno, však som rád, že ten kabát, že máš, toto ti dosť ťa hreje, ne? No však aj, ten kabát ešte máš, takže... No to vidíš to, je tak. Nebo nič teraz nemám, lebo tiež chodil som, vieš, zase si ma tak vystihol a už o chvíľku zás odchádzam. Idem zás na nejaké vyšetrenie, vieš, problémy mám. Ja tiež pôjdem, čakám na školu. Hej. A balík pozor, tu nechajte a potom prídem za ešte. To ver tomu, joj. To bude prekvapenie? Bude prekvapenie, ja si ťa nájdem, neboj sa. Tak dneska, počkajte, a je tam väčšie na počúvanie. Hej. Dobre, uvidíš, čo tam bude, Michal, no neviem. Walkman, alebo kazety, alebo MP3, to ma to nezajíma, to už je váš problém. Uvidíme, no. Jaké budeme, to už nechám sa prekvapiť. Aby tam bola na počúvanie, hudba, napríklad MP3, nie, ale... Pesničky v podstate. MP3, alebo Walkman, kazety. Sluchátka by tam bolo. Dobre. Mobil, no hovorím, to čo bude, tak ma to nezajíma, to už dám sa potom prekvapiť. Dobre. Čo som pre, potom zomžel. No musím sa, takže potom vám pre. Dobre, Michal, díky ešte raz. Napríklad, sadka vidíme sa v tom balíku a ben sa. Hlavne sa drž, som rád, že si v poriadku, že nič sa ti nestalo, no. To je už, ty prežiješ, áno. Dobre, daj si tej polievky trošku, hej. Balík potom nezabudem. Áno, dobre, držte sa. Nech to bude, potom sa stretneme a potom zakričte, hej, Michal, máš balík. Hej, chceš takoho pozdraviť? Chceš takoho pozdraviť? Hej, potom žaké pre seba všetkých kamarátov, no to sú budisty, hej. Dobre, zas? Nočníkama? Nočníkama ústama? Nočníkama ústama? Neviem kedy. Hej, dobre, Michal. Dobre, tak sa maj pekne, Michal. Hej, dobre, servus. Hej, drž sa. Áno. Dobre, hlavne to vydrž nejako, no. Počkajte, ty bude tu alebo tu. Okej. Ty bude tu alebo tu. Tak tu však uvidíš, ja ťa chytím, neboj sa. Áno, potom zakričím, bo zvoní to zbytočne budeš zvoniť, bo ja nie som doma stále, Michal, už minule som ti hovoril, vieš. A za to budete doma? To nebudem, to zbytočne hovorím, nezvoň, Michal, to ma nechytíš doma. Počkajte, za to budete doma. Nie, zase idem preč. Áno, zase. No, už vyšetrenie zase mám, vieš. A kedy sa vrčíte, až po balíčku, nie po Mikuláša? No, alebo skôr neviem, no malo by byť nejaké vyšetrenie, mal by som ísť. Ale uvidíme. Na počúvanie hudbe, Walkman, dobre, neboj, Michal, neboj, nechaj sa prekvapiť, uvidíš, dobre. A káva je nejaké všelaté rezy. Dobre, hlavne sa drž, hej. Nechaj sa prekvapiť, možno bude sviatko, ty sa musíš skromiť aj Michal, ty sa musíš už skromiť aj s maličkosťou, že keď niečo menšie dostaneš, aj to je dačo, vieš. Dneska je ťažká doba, vieš, všetko, no, takže pochop to. No, že to potom modliť, ja ti potom prepočuješ všetky a sa uvidíme, vieš kedy, neviem kedy, ale viete, počkajte. Neviem kedy, ale uvidíš. Tak po balíčku môžeš dokázať centom. Dobre, tak sa maj, Michal. Dobre, áno. Aj skôr sa uvidíme ešte, neboj sa nič. Keď bude balík, hneď... Hovorím, keď náhodou, keď príde balík, hneď oznamujem, hneď ťa hľadám aj na konci sveta. Áno. Áno, dobre, Michal. Hej, dobre, drž sa, Michal. Nie. Počkajte, za to už nebudete doma. Nie, to už nie, zase. A až kedy sa vrátiť? Neviem, až týždeň. Týždeň? Asi až týždeň budem preč možno. Hej, neboj sa, uvidíme, no, možno aj skôr uvidíme. Dobre. Dobre, zajtra bude. Hej, OK, drž sa, Michal. Čau. Čau, patrne, nezabudnem. Nezabudnem, dobre, ahoj. Dobre, hej, nie, čau.